Please come here. Tak naraz prišli aj tým Cofidis, ale najskôr predstavíme Lotto Destiny. No môžeme si zatiaľ predstaviť jazdcov, ktorých tu už máme, takže s číslom 51 je to Jeno Bergmos. 56 Thomas De Gent. Určite vedia priaznivci cyklistiky, kto je toto. 57 Milan Menten. 55 Johan Adamic. 53 Arjen Livins. No a 52 má na chrbte Logan Curry. Thomas, I'm going again to you. Sorry. So, how do you feel after yesterday? Was it hard stage for you? No, not really. It was quite okay. We didn't have to chase or anything, so for me it was a good stage. And what about your plans for this stage? We have a sprinter and we have two guys closing GC, so we need to help them stay as stable as possible, and then hope that our sprinter can do his sprint in the final and maybe we have a victory. Hopefully yes. Good luck. Ďakujeme vám veľmi pekne. To bol tým Lotto Destiny. Takže ako Thomas povedal, tak včerajšok vôbec nebol ťažký pre neho, bola to taká pohodička. No a dnes to bude možno trošku náročnejšie, ale budú sa snažiť zaistiť dobrú pozíciu pre svojich šprinterov a snáď sa im podarí aj zvíťaziť. Na pódiu už máme prvý z World Tour tímov, je to francúzsky tím Cofidis, ktorí už nie sú prvýkrát na okolo Slovenska, už tu boli zo párkrát. S číslom 11 Thomas Champion. Číslo 12 má belgický jazdec Ben Hermans. Číslo 13 Igor Tuomir. Číslo 14 Ruben Fernández. 15 má na chrbte Oliver Knight. 16 Stefano Oldani. No a zo 17 francúzsky jazdec Anthony Perez. Ďakujeme veľmi pekne. Thank you very much, guys. Good luck. Určite sa aj oni budú snažiť zabojovať o pódiové umiestnenie. Ešte netrpezlivo očakávame švajčiarsky pro tým, niekdajšiu Quebecu, teraz je to Q36,5 Pro Cycling Team. No a potom samozrejme Soudal Quickstep, ATT Investment, no a Jayco Alula.